Predsa len skúsim. René, súvisí vaše povolanie so športom? Nie. Prečo máte potom takú figuru? A tvoje povolanie súvisí s vínom? Čakal som, kedy ma zapichne, teraz prišiel. Počkal som si. No toto... Si z rozberu si ho dal. Ty si čakal, čel ma, kedy. Nedal si mi veľa možností, lebo si šikovný a bystrý. No nič, idem ja. Toto musím rozdychnúť. Ale prepáč, no. Nie, dobre, jedna.